požiarku. Poďte tam prosím vás niekto skontrolovať, dúfajme, že to nedostalo niekde do oka. Nie, vyzerá to v poriadku, idem sa zdvihla, vyzerá to v poriadku. Veríme, že to je len výume a drží sa za oko, chvála Bohu, tak ja som mal trošku už taký strach, že ten prúd, dobre vieme, aký je to obrovský tlak a čo všetko sa môže stať. Nestalo by sa to prvýkrát, keby sa stal takýto hrozný úraz. Chvála Bohu, že to bolo len do boku a nie je to nič hrozné, bude to skôr také otrasenie a trošku také zlaknutie, že dostala som veľký náraz vody, dobre, je to v poriadku. Má už kontroluje z podhoria, to bolo asi najlepšie také pofúkanie, tak veríme, že to bude už teraz v poriadku, už sa aj usmieva, už je to dobre. 23,09, toto je čo zapíšeme.